Ten, kto už staval dom, prípadne prerábal podlahu, vie, akú dilemu prinesie rozhodovanie o tom, aký materiál použiť pre poter. Bude to cementový alebo modernejší anhydritový. Samozrejme, mnohé závisí aj od toho, či to bude podlaha pre bývanie a v interiéri. V tomto prípade mnohí stavebníci uprednostňujú práve anhydritovú podlahu. Dnes sa preto na túto technológiu a metódu pozrieme naozaj podrobne, priamo s odborníkmi z firmy Hafner z Modry, ktorí sa jej venujú už 20 rokov. Ukážeme si aj, ako vzniká a čo všetko je v jej pozadí. Aj keď sú anhydritové potery v stavebníctve v porovnaní s tradičnými cementovými relatívne novším materiálom, majú tiež bohatú históriu, ktorá siaha až do 50. rokov 20. storočia. Práve vtedy sa začali v Európe vyvíjať. Hľadali sa nové alternatívy k cementovým poterom, s ktorými by sa dalo ľahšie a lepšie pracovať v interiéroch. Bolo treba vyvinúť materiál, čo by spĺňal nové požiadavky na efektivitu a rýchlosť spracovania. Aby bol tepelne vodivý kvôli novým potrebám pre podlahové vykurovanie alebo samozrejme lepšiu nivelitu. Práve anhydrit, ktorý je na báze siranovápenatého, sa pre tieto potreby ukázal ako vhodný materiál. Vďaka rozvoju technológií a výrobných procesov sa tieto potery stali už v 21. storočí ešte dostupnejšie a efektívnejšie. Výrobcovia začali používať nové prímesy a technológie pre anhydrit, čo vlastnosti poterov ešte zlepšilo aj spolu so šetrnosťou k životnému prostrediu. V súčasnosti sú to naozaj prepracované zmesi, ktoré vedia splniť požiadavky stavebníka na pevnosť a rovinnosť, čiže vo výsledku je podlaha naozaj v takmer dokonalej rovine. Zmes sa mieša spravidla vždy z vody, spojiva a kameniva. Ako súčasť spojiva máme už primiešané rôzne zložky ako retardéry tuhnutia, ktoré predĺžujú spracovateľnosť a tiež plastifikátory, ktoré vo výsledku napomáhajú poteru pri tepelnej rozťažnosti a predchádzajú jeho trhlinám a prasklinám. Základom anhydritového poteru je rozhodne špeciálna sypká zmes Compound. Tá je spojivom pre zrnká piesku s veľkosťou do 4 mm. No a aktivátorom je malá dávka vody. Odborníci zo spoločnosti Hafner sa rozhodli celý proces prípravy zmesi vyladiť do najmenších detailov a tak dokážu vytvárať potery na stavbách svojou technológiou v rozmedzi vonkajších teplôt od minus 7 až do 35 stupňov Celzia. Základom kvality poteru je rozhodne receptúra, kvalitné suroviny a spôsob spracovania. Ovplyvňujú nielen výber jednotlivých komponentov, ale ich množstvo. Napríklad taká voda sa v niektorých prípadoch dostáva do zmesí aj cez vlhký štrk. Aj preto ho u nás chránime pred poveternostnými vplyvmi, aby bol čo najsuchší. Rovnako sme vybudovali izolované silo na anhydridové spojivo. Aj pri takom jednoduchom procese, ako je nakladanie zmesí, máme v sile viacero vylepšení, ktoré vo výsledku pozitívne ovplyvňujú kvalitu poteru. Anhydritové spojivo a drobný štrkový piesok sa pritom nakladá do špeciálneho vozidla, ktoré má pre oba komponenty výslednej zmesi dva zásobníky. No a k tomu aj vyrovnávaciu nádrž na vodu pre zabezpečenie dostatočného prietoku pri pripojení externého zdroja vody na miešanie zmesi na stavbe. Zadnú časť vozidla tvorí automatická miešacia linka. Dostane sa do nej naozaj presné množstvo komponentov, keďže je váženie založené na tenzometrických snímačoch a elektronickom prietokomere. Má dva závitovkové dopravníky na spojivo, vlastné čerpadlo na dávkovanie vody a posuvný pás na sypanie štrku. Celý stroj pracuje po spustení automaticky a nepotrebuje žiaden iný zdroj energie. V prvom kroku sa nadávkujú presné množstva surovín pri sústavnom miešaní. Po premiešaní sme spustí stroj do vane, odkiaľ poter čerpáme hadicami na miesto betonáže. Tlak stroja je tak veľký, že odborníci z Modry pri Pezinku dokážu dostať poter až do výšky 26. poschodia vo vysokom bytovom dome. Samotné vozidlo môže mať pritom v naloženej podobe podľa slovenskej legislatívy až 40 tón. Znamená to, že na jeden výjazd vyrobí na stavbe zhruba 11 metrov kubických poteru, čo je pri výške 5 cm asi 220 metrov štvorcových. Vďaka vlastnostiam anhydritovej zmesi nie je potrebné robiť v podlahe dilatácie tak, ako pri cementových podlahách. Je to preto, lebo poter neobsahuje žiadne bubliny a vzduchové medzery. Takto teda dokážeme vytvoriť jednoliatú plochu s rozmerom do 200 m štvorcových bez potrebného rozdelenia. No a s našimi strojmi sme schopní zhotoviť za jeden deň až 1000 m štvorcových podlah.
Aj keď je anhydritová zmes oproti cementovej samonivelačná, čiže má tendenciu vytvoriť rovinu, treba jej k tomu mierne pomôcť. Slúžia na to špeciálne manuálne vibračné tyče. Zruční odborníci z firmy Hafner tak pohybom prispejú kinetickou energiou k ideálnemu rozloženiu mikrokamienkov a zabezpečia tak konzistentnosť poteru. Naše potery majú certifikát kvality a vydržia v tlaku 25 až 30 megapaskalov, čo si každý rok potvrdzujeme aj v certifikovanej skúšobni. Rovnako ich testujeme nielen na pevnosť tlaku, ale aj v ťahu pri ohybe. Predchádzame tak zlomeniu podlahy, ak by podklad pod ňou nebol dostatočne pevný. Unikátne slovenské riešenie z Hafneru už pomohlo stavebníkom na viacerých miestach. Vyladený modranský anhydrit si pritom prináša viacero výhod. Po vytvrdnutí nemá v sebe žiadne vzduchové bublinky, ktoré pri iných zmesiach pôsobia ako izolanty, a teda anhydrit lepšie distribuuje teplo. Navyše dokáže zatiecť aj pod kábel či rúrku podlahového vykurovania, čím ju lepšie a pevnejšie obopne, a tento fakt tiež zlepšuje efektivitu vykurovania. Aj preto sa dilema, ktorý materiál si pre podlahu vybrať, zvrtne v mnohých prípadoch práve na stranu anhydritu.